Ďakujeme Julke za jej krásne vystúpenie. Vianociam patria aj koledníci a preto si žiaci zo základnej školy pre nás niečo pripravili. Privítajme ich potleskom. A či viete, či ste čuli, čo sa deje v meste? Poslal som z neba, chodím po zemi, aby som rozhlásil Ježiš je zrodený. Spieva v chladnej noci, kráči Božej moci, strachu, páča, kúfo, kde ste? Čože sa ľudomov neste? Čože, bratku Fedore, prečo nás voláš? Všetky ovce v košiaru nemáš. Celý deň nie je pokoja, bo ľudia v meste sa jak včeli roja. Ba až tu na salaš prišli cukli ľudia, ktoré rozdania dajú a preto nás budia. Nebo sa, Fedore, bo báha sa nesvedčí. Čože na vás nastanú, ver už lepší časy. Tu v tomto mestečku, v našom Betleheme, Božieho syna našla, čo skoro uzrieme. Z Pány zrodeného, kráľa Mesiáša. Medzi nami bude pokoj, brat prináša. Toto je už iné slovo, toto je už radosť. A to je už spojí za to, aby sme si zaspievali. Veru, veru, že si zaspievame, a tak po pastiersky aj zatancujeme. A do hory dole sa palasí, hory v tom našom chalaši. Radosť veľká sa pravuje a preto svet sa tešuje. Skáčajte, bratkovia, kratičan, aby ste zavili všetko tam. A teraz už dosť. Musíme si vyspieť kosti. Uložte sa vedľa seba, možno príde posol z neba. A ty, Fedore, ocenové stáš. Pastýri vlási, čože ste vykonali? Čože ste nechali, spať ste poľahali? Toho spánku veru nie je mnoho. Čo tu nás pel? Čo sa stalo? Stávajte, bratia, čižo na nohy. Nebojte sa, vlási. Pri Betlehemskom saláši narodil sa Pán. Veľkú radosť prinášam vám z neba. Vystajte dieťaťu, čomu bude treba. Nájdite dieťa s Pány narodené, plienkami obité, v jasliach uložené. Poďme, bratia, pokloním sa. Vlási, čest a chválu. Dáme mu dať to, čo máme, dieťatku malému. Krásny, krásne Jezuliatko, prostredený Ubožiatko, pred tebou hádame, dáli ti zhádame. Ja ti nesiem, jo, ubielo, baránčeka, nevino. S ním sa môžu žávať, veselo zával. Ja nesiem dve kožičky, vy odhrali ti nožičky. Ja sa zmieška malo, by sa ličko smialo. A čo ti ja, starý, mám dať, keď už len náhodou môžem čakať? Za to, že som sa ťa dočkal, Jezu Kriste, dávam ti do záruky srdce čisté. Aj sa dobre, Jezu, ľako, už ešte nejdi, dieťatko, tebe Boh dáme, Svetleme sa salaši, tam sa ovce dobre pasli. Poďme nazad, ako viac na pašienky. Surprise. Every Christmas I wrap it.
A v Anglicku králi. Panovníci hodovali, otroci sa báli. Poučme sa z minulosti, skloňme všetky vojny. Nech nový rok príde ku nám pokojný a vojný. Milo spokoj, lásky veľa, prosíme o spasiteľa. Z náboženstva jednotky a na stole dobrotky. Ježiško sa viacne zrodí, preset prišla za chránu. To do teba kamen hodí, odpustiť mu neváhej. Nad Betlémom krásna hviezda jasným svetlo vlčí. Nech dieťatko nezbudíme, každý jazyk mlčí. Anglinu i Franinu tížko šepkám zdvier. Nech zavládne v našich domoch mier. Rus aj Nemec upázne na kolená padne. Jezuliatko malé, nech vo svete vládne. Matka je najkrajšia v celom širom svete. Nech nasobiť pokoj, lásku v každom blížnom viete. Rovnica integrály, funkcie i grafy. Nech do vášho srdca, Ježiško, vždy trafí. Krásny, bielý, celý šíri svet. Nech vám pada snežik a nie internet. Vypnite webky, tablety, routery, že Boh je zrodený, nech každý uverí. Na chémii učíme sa, kde bývajú vločky. Aké on sú skupenstva, či nosia to pánočky. Chloridy a alkény, to je krása krás. Je chémia medzi ľuďmi, zafunuje zas. Európa či Antarktída, USA aj Afrika. V novom roku nech si s vami žiaden problém netýka. Na globuse ukáže vám, kde je Grónsko Sahara. Po celý rok nech len úsmev na tvári vám pohráva. Archimedov zákon platí, všetci vieme, veky. Ako náš svet funguje, to je zázrak veľký. Higgsov bozón objavili, atómy sa delia. Že do jasnej tvorca sveta nalivil sa Beriam. Stávce v náš štali na poli úroda, z domu nech vám zmizne každá nehoda. Srdcový sval bije a žalúdok trávi, v novom roku nech ste všetci v pevnom zdraví. Romantizmus, antika, to sú časy krásne. Nech v našom srdci každá zloba zhasne. V novom roku nech vám radosť, šťastie nezdúbka. Želajú vám Jean-Paul Sartre, Palárik aj Chalúbka. Filozof či právnik budem, ešte isté nie je. Na Vianoce nech vás láska k bližným hreje. Etiku a etiketu každý poznať túži. Veselosť a dobré zdravie nech vám dlho slúži. Ruky hore dám, volejbal aj basket hrám. Ruky hore dám, na hráte si cvičím. S radosťou si desa dám, kliky drepy nerátam. Na plávaní zaplávam, šťastia zdravia žičím.